Pekný dobrý deň. Opätovne. Vítajte. Rekapitulujeme, ale ešte nie celkom, lebo ešte nás čaká jedno stretnutie. To je Nitre, pravda. Ale uzavrime najprv to, čo bolo teraz, Jura, ideš. Takže máme za sebou stretnutie s Jankom Ďurovčíkom. Veľmi milé, konečne po rokoch sme sa videli. Oboznámili sme ho s tým, čo chceme robiť. On nás oboznámil so svojimi aktivitami, ktoré má pred sebou. A dohodli sme sa na niečom, čo je super. Ale pravdepodobne už sa to bude týkať len budúceho roku, ale ten plánujeme už teraz, takže to je dobré, že sme sa na tom dohodli. A v podstate, keď to bude aktuálne, tak budeme o tom informovať, ale... Dohodli sme sa, že sa dohodneme. Je to z môjho pohľadu je to na dobrej ceste, takže budeme sa tešiť a bolo by fantastické, keby už ten budúci rok vlastne by sa tie naše spolupráce preplietli a vymysleli by sme niečo zaujímavé, čím by sme vás mohli prekvapiť, potešiť, ohúriť. Urobiť wow. Takže to by bolo fajn a sme veľmi radi, že nás teda prijal napriek tomu, že je zanepráznený a budeme sa tešiť na prípadnú spoluprácu. To všetko sa dozvieme, keď príde ten správny čas. No a čaká nás ešte jedno stretnutie, na ktoré sa opäť tešíme. Pretože v Nitre nás bude čakať mistr Robert Burian, s ktorým ideme prebrať možnosti kooperácie pri našom novom pripravovanom singli, ktorý sa volá Show How Mad You Are. Demo už máme hotové, je veľmi dobré, nám sa veľmi páči a spolu s Robom by sme to radi posunuli do levelu takého, aby z toho bol mega úspešný hit v Čechách na Slovensku a to je to, o čom ideme teraz diskutovať, takže budeme vidieť, ako to dopadne a budeme vás informovať. Budeme vás informovať. Čaute. Aké čaute? Plňte si svoje sny, show how mad you are. Ešte musíme na sebe popracovať v týchto veciach, takže áno, predtým ako sa rozlúčime, pripomíname našu aktivitu a náš hashtag show how mad you are, to znamená plňte si svoje sny, rozmýšľajte nad tým, čo by ste chceli tento rok zvládnuť, spraviť niečo, čo ste vždy chceli, po čom ste vždy túžili a čo vás bude naplňať a čo bude, čo možno nepôjde až tak odtiaľto, ale čo pôjde odtiaľto, od srdca, lebo to je tá správna hybná sila pre akúkoľvek aktivitu. Takže s týmto sa lúčim a tešíme sa do Nitry, odtiaľ sa potom ozveme. Čaute.